Ako každý rok, aj teraz sa v spoločenskom pavilóne konal medzinárodný veľtrh vzdelávania ProEduko. Stredné a vysoké školy sa tu 28. novembra prezentovali tak, aby zaujali čo najviac študentov. Samozrejme nechýbal bohatý sprievodný program, realizovaný najmä formou workshopov, prezentácií a seminárov. Rastie nám stále počet vystavovateľov, aj počet návštevníkov. Toho roku by malo prísť podľa našich odhadov okolo 8 000 návštevníkov z celého regiónu východného Slovenska. A oproti vlaňajšku je najpozitívnejší trend v oblasti návštevnosti maturantov a žiakov 3. ročníkov stredných škôl z Košic. Tam sme zaznamenali témer 100% nárast. Na veľtrhu nechýbala ani Univerzita Paula Jozefa Šafárika v Košiciach. Oni sa zaujímajú o prijímaciu skúšku, ako prebieha, koľko záujemcov sa hlási na štúdium, čiže a kedy máme deň otvorených dverí, kedy by prípadne mohli ešte viac informácií dostať.